neviem, kto nás pozval, ale máme sa prísť pozrieť na futbalový zápas slovenskej Dobre. Reprezentácie. Dobre. Ideš? Idem. Súhlasíš? Áno. Tak poďme. Keď som sa dozvedel, že Benny mu zomrela mamka, tak ma to prekvapilo, že chce ísť na ten futbal a že je to bojovník a že rozhodol sa, že pôjde so mnou a klobúk dole, je to frajer. Ja som normálne napätá. A ide sa na prvé prekvapenie. Dúfam, že chalanom sa bude páčiť. Ahojte. Dobrý. Čaute, chalani. Dobrý deň. Dobrý. Čaute. Ahoj, ja som Danila. Vy asi pozeráte, že čo tu robím, ale my sme si pre vás s Vilom nachystali také jedno veľké prekvapenie, ktoré sa vám dúfam bude páčiť, pretože som počula, že vy ste takí veľkí futbaloví fanúšikovia a že fandíte môjmu Stankovi. Tak Stanko ma pozval, aby som vás obrala na zápas. Tak čo vy na to? Dobre. Môže daj, byť? Daj, ja to. Pecka. Bože, vy ste aký zlatý, úplne podarený môj. Ja som ešte nikdy nebol na štadióne. Ja som len ešte len som pozeral len v TV alebo hral som na Xboxe. Ja milujem proste futbal. Keď Danielka sa za nami prišla, tak som sa veľmi potešil a myslím, že sa stretnem s futbalistom Lobotkou. Pekný krížik. Ďakujem. Chala, nie sú zvyknutí práve, že na kameru, to práve, že podľa mňa my máme väčšiu trému, než oni dvaja. Dobre, tak chalani, tak za vami po zápase. Zatiaľ, čau. Čau. Ty máš taký nakazlivý smiech, že doby do po. Hamšíka vymenili za Lobotku. Lobotka! Slovensko! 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 Keď máš moje zlatko studené ručičky. Naozaj. Nie ti zimka? Nie. To bolo veľmi ťažké, lebo moja maminka zomrela. Ale som veľmi rád, že som mohol ísť na ten futbal s Makom a Mako je veľmi dobrý kamarát. Potešilo ma to, cítil som sa dobre. Ďakujem. To sú darčeky od Slovenského futbalového zväzu. Ďakujem. Ďakujem. Všetko dobre želám, veľa zdravia. Čauko. Čauko, ako? Čau. Dobre ste fandili, nie? Áno. Dobre, chalani, chcel by som sa spýtať, keby som vás teraz pozval na večeru. Dobre. Cíkaš sa kružne. Teraz. Dobre, kamery, chalani, dobre. Čau, Benny. Ľudia, ideme tu s hviezdou. Možno ja som taká na futbale alebo tak, ale vy ste na YouTube, ne, hviezdy? Koľko, že máte tak sledovateľov? Ký? Odberateľov 100 tisíc. A ty máš koľko? 200. 200 a dáme vyššie, nie? Po tomto videu podľa mňa to určite bude vyššie, čo? Dúfam. A o rok budete takto obidva ja proti sebe bojovať, že kto má viacej. Čo? Maky, čo sa smieš, čo? Zlato, nemáš na hodou servítku? Neviem. Mám. Ty si úplne mokrý. Dobre. Áno, okej. Som sa aj trošku zacítil, bicepsi. Jo, ľudia, tu je Mako a Benny. Čaute, ľudia. Spolu s... Da.
Danielou. Čaute, ahojte. A dnes ideme spraviť obrovskú challenge pre vás. Hoďte tam ten odber tomuto chalanovi, lebo si to zaslúži. Like a odber. Aj follow na Instagram. Tak. A bude mať, podľa mňa, ja si myslím, že bude mať najviac followerov v severnom Španielsku. A viem to garantovať. Tak. Žebený. Áno. Tak hoďte mu ten odber. Čau, a like. Ste bohovi chalani. Že úplne je odpadom z nich. Benny je veľký frajer. Budem mu držať palce na ďalej v živote a budem ho sledovať. Je to kamoš. Bohužiaľ, už musíme ísť. Aj keď nám je tu veľmi príjemné s vami, ale dúfam, že sa ešte na nejakom zápase vidíme. A ja dúfam. Jasné. Ďakujem za super spolupráci. Ďakujeme. Ďakujeme, chalani, že sme vás mohli stretnúť. Naozaj ste naša inšpirácia do budúcna. Ja som veľmi rád za toto stretnutie, lebo tí chalani mi ukázali veľa, nielen že ten futbal alebo ten šport je dôležitý, ale aj mimo toho športu, že mám si vážiť to, čo mám a že proste tá túžba nejak napredovať a nejak ten život si užívať. Držím im palce, aby mali stále čo najviac followerov. Ja tiež. Lebo podľa mňa my už budeme mať úplne, že malinko oproti ním, to normálne, že chalani nás podľa mňa dajú úplne, že prebehnú. Dúfam, že Mako, Danielka, Stanko pomôžu mi stať sa internetovou hviezdou. Tak. Čaute. Čaute, ľudia. Čauko. Ja si myslím, že maminka dnes pozerala z nebička a videla, aký som bol dnes šťastný. A ja si myslím, že ona je teraz veľmi šťastná. Mamička, navždy ťa budem milovať.